Mestská časť Košice Sever privítala v nádhernom prostredí parku Anička už po 9. krát automobilové preteky Westlake Race Anička. Tie boli zaradené do seriálu MTE Cup 2016 a seriálu majstrovstiev Slovenskej republiky v automobilovom slalome. Pre jazdcov bola pripravená jedna tréningová a 3 ostré merané slalomové skúšky na trati o dĺžke približne 2 km. Priaznivé počasie a zaujímavá štartová listina pritiahla ku trati pretekov množstvo divákov. Tí mohli sledovať napínavé súboje a akčné prejavy súťažiacich. Prvé miesto v absolútnom hodnotení si vyjazdil Marek Pazderák na Mitsubishi Lancer Evo 6 pred Patrikom Kecerom na Peugeote 106. Tretí v cieli skončil priebežný líder seriálu MTE Cup 2016 Peter Vaško na Mitsubishi Lancer Evo 9. Pozrime sa teraz, ako dopadli súboje v jednotlivých triedách.